Milí priatelia, ak náhodou nemáte program na zajtrajší večer a máte radi dobrú rockovú muziku, tak by ste sa mohli zastaviť v Košickom amfiteátri a možno sa tam zastavíte aj vďaka telefonátu do nášho štúdia 2858 555, to je naše telefónne číslo. Zároveň môžete položiť otázku našej hostke, Libuške Žíhovej, organizátorku už ktorého ročníka Revival Festu? Štvrtého ročníka. Libuška, asi sa to celkom aj dobre rozbehlo, nie? Keď už teda štvrtý ročník sa bude písať. No dá sa povedať, že Revival sa stal nejakou značkou, sami nevieme prečo. Zhruba pred 4 rokmi úplne náhodou prišiel za mnou kamo, že by chcel robiť Revival. A vedenie schválilo Revival a tak sme to postupne začali. Zhruba bolo vždy okolo 500 ľudí, potom 600. Minulý rok sme mali už 1200 a teraz si dovolím povedať, že už máme istých 1000 podľa predaja. Mm-hmm. Takže je to super, jasne, čo sa týka zajtrajška. Ono to asi do určitej miery vždy záleží od toho počasia. Tuším, že zajtra by malo byť aj pekné počasie, že sa vráti leto. Respektíve sa začne to babie leto, takže počasie bude prijať dobrému rokovému žúru. Na koho sa môžu návštevníci tešiť? Samozrejme, každý rok meníme kapely. Tie najlepšie hrajú znova opäť. Toho roku to bude Nirvana Revival. Potom tam máme Metallica Tribute, to sú Košičania. Marcel Štebák, hokejista. Áno, hokejista, práve ide hokej. Takže dúfam, že hokejoví fanúšikovia prídu. Potom Bon Jovi Revival, Košičan Rado, ktorý zaspíval takisto hymnu Ak Bože dá. Potom ďalej je tam AC/DC Revival. To je taká poskladaná kapela Nitra, Trenčín a Košičan Stanley. Jeden rocker tam hraje veľmi dobrý. No a potom sme dali samozrejme Europe Revival, to sú Maďari, z Maďarska kapela takisto príde. Dúfam, že som na nikoho nezabudla, mám pocit, že ešte AC/DC, áno, AC/DC Revival, áno. Uh-huh. A podľa tak teba, to... čo je možno takým tým najväčším ťahákom celého toho večera? Neviem, či teda máš zmapované všetky tie kapely, že ako hrajú, do akej miery, je to také naozaj hodnoverné? Ja si myslím, že každá kapela je super, na každú kapelu príde istý počet fanúšikov a takisto každá kapela má svoj záber. Či Nirvana Revival, alebo potom Bon Jovi Revival, alebo Metallica, alebo Europe. Nie je ťahač. Práve u týchto revivalových kapel je to super, že každá kapela má svoj úroveň a to istú asi tak. A čo sa týka hrania, samozrejme vyberáme, mám strašne veľa ponúk každý rok. Je to ťažké, veľa kamarátov sa hnevá, že sme ich nevybrali, ale jednoducho nedá sa. Musíš pocvičiť. Nie, už som rozmýšľala, že by sme to urobili 2 dni, ale neviem, či by to prešlo. Dvojdňový Revival Fest, asi tak. A teda na základe akých kritérií to tak potom skladáte alebo vyberáte? Hej, kde tých záujemcov povedzme, že viac, každý sa zmestí do toho programu? Tak je to samozrejme o tom, že musíme vidieť, ako kapela hraje naživo, pokiaľ väčšinou tie kapely hrávajú v košických kluboch, takže ideme sa pozrieť na tú kapelu a keď naozaj vedia urobiť show, sú fakt dobrí, tak potom sa dohodneme a hrajú na našom Revival Feste asi tak. Mm-hmm. Ale mám ja taký pocit, že napríklad kapela Bon Jovi Revival je už takým ako keby... inventárom v rámci Revival Festu, lebo len čo ja si pamätám, tak teraz neviem, či 2 alebo 3 roky po sebe tam vystupovali chlapci. Áno, ja stále hovorím, že tí najlepší hrajú stále. Asi tak. Tak jednoduchá odpoveď. A takisto aj AC/DC. AC/DC je neskutočný spevák, takže v podstate vedia urobiť show a ľudia ich chcú aj. Máme facebookovskú stránku, tak je to aj v tom, že píšu, ktoré kapely chcú. Tak my to potom takto vyhodnocujeme a podľa toho je tá kapela zase. Takže asi tak. Uh-huh. O koľkej sa to vlastne začína? O 18.00 je začiatok, je tam Nirvana Revival. To mi kázali, dnes sa boli pozrieť, ako sme stavali strechu a tak. Tak je tam taká pikoška, že mám povedať, že Devi, basgitarista, je sexuolog. Takže po koncerte im dá rady, asi tak. Tak to je taká nejaká zaujímavosť od tejto kapely. A to je slovenská kapela? Áno, oni sú poskladaní, sú zo Sečoviec. Uh-huh. Väčšinou sú to kapely, ku ktorým som sa dostala už dávno. Oni potom buď mali svoje kapely, teraz začali hrať revivalovú muziku, ale spevák Laco Jakubčiak spieva v Dánsku a začali s touto Nirvana Revival chodiť aj po svete, kde začínajú mať veľký úspech, tak je to aj taká svetoborná kapela.
Asi tak. A čo napríklad aj taká stránka, že občerstvenie a podobne, budú tam aj také možnosti, keď niekto vyhľadne, alebo ako sa stáva na takých rokových koncertoch, vysmedne? Samozrejme, máme 5 stánkov, 5 výčapov, rýchlo výčapov, bude guláši, klobásky, hodogy, takže takéto občerstvenie a pivo, neviem, či môžem povedať značku, ale fajné pivko bude, takže nebojte sa, nebude nekvalitné, bude kvalitné. Uh-huh. A bude to teraz nejaká rozlúčka s letom? Bude to posledná akcia v rámci tejto sezóny v Amfiteátri? Alebo aké máte ešte plány? Áno, áno, Revival Fest je vlastne taká nejaká bodka za našou sezónou. My ním zatvárame sezónu. Toho roku naozaj to bolo slabšie, lebo jednoducho neboli financie, tak sme robili len letné kino a tento Revival, ale mňa teší, že práve tá návštevnosť bude takáto vysoká, že naozaj tá bodka za letom a letnou sezónou v Amfiku bude veľkolepá. A neuvažovala si nikdy možno nad tým, že by tam prišli možno aj iné revivalové kapely, lebo väčšinou je to dosť tak akože rokovo ladené, aby teda si možno na svoje prišli aj milovníci iných žánrov, ako je práve alebo nechceš miešať hrušky. Ani nie, ale ja si myslím, že revival, ten názov patrí ku roku. Počula si niekedy napríklad Krištof Veselý revival, takže, alebo Ježiš, no, tak pardon. Tak toto sa nám ešte nestalo prvýkrát v rámci nejakého vysielania v televízii a ono to asi nebolo ani zaznamenané. Sme neboli. Práve ilustráky bežia, keď my tu rozbijame poháre, lebo takto to má byť. Nie? Keď príde rockerka do štúdia, musí tu niečo rozbiť. Hej, dobre, presne, ešte nám to aj voda tečie. Ešte to aj poutí, raz neboj sa tým nič, kým odídeš. Takže kde sme skončili, aby sme trošku naviazali? Teraz tak akože pusty. No, už môžeme aj končiť vlastne. Hej, dobre. Hej, lebo nahnevala si nás, že som rozbila pohár, tak už. Aha, snáď nejaké informácie, keď môžem ešte povedať rýchlo. Čo sa týka parkovania, zabezpečili sme obidve parkoviská, ktoré sú pred Amfikom, ktoré majú rampy. Takže rampy budú hore, nech sa neboja, návštevníci môžu parkovať. Čiže v podstate skoro 4 parkoviská v okolí amfiteátra budú k dispozícii, tak ja si myslím, že to je super. To je taký darček od mesta asi. Jasné. Tak to znie dobre. Ľubuška, ďakujem za návštevu. Želám všetko dobré. Nech sa Revival Fest vydarí. Ja teším sa samozrejme na informácie. Ďakujem. Ahojte. Čau.